V dnešnom špeciálnom dieli unikátnych informácií Game of Thrones si približíme, čo sa udialo v 5. sérii. Cersei cestou na pohreb Tywina spomína, ako jej v detstve veštica vyveštila, že bude mať 3 deti a všetky zomrú a že raz príde mladšia kráľovná, ktorá ju nahradí. Varys prepašuje Tyriona do Pentosu, kde ho presvedčí, aby s ním šiel za Daenerys do Merenu a podporil jej nárok na železný trón. Tywin je pochovaný. Z Lancela Lannistera sa stáva silno veriaci človek a člen tzv. Vrabcov. V Merene vzbúrenci, ktorí si hovoria synovia Harpie, zavraždia niekoľkých nepoškvrnených. Daenerys ako reakciu na to zadáva reštriktívne opatrenia. Jej draci na ňu zaútočia, keď ich ide navštíviť. Missandei začne byť podozrievavá, keď zistí, že nepoškvrnení navštevujú nevestince. Littlefinger necháva Robina v starostlivosti rodu Royce a odchádza do Sansou. Stannis sa pokúša naverbovať divokých do svojej armády. Mance sa mu odmieta podriadiť, za čo ho Stannis necháva upaliť. Jon Snow ukončí Manceho trápenie. Arya prichádza do Braavosu, kde ju prijíma Hghar do domu Čiernej a Bielej. Jaime povie Cersei, že odchádza s Bronnom do Dornu, aby priviedol Myrcellu späť. Podrick spozná Littlefingera a Sansu. Brienne ponúka Sanse ochranu, ale tá ju odmieta. Littlefinger trvá na tom, aby Brienne zostala s nimi, ale tá to odmieta a uniká s Podrickom a spolu tajne nasledujú Sansu. Stannis ponúka Jonovi, že ho legitimizuje a spraví z neho pána Winterfellu, ak opustí nočnú hliadku a pridá sa k jeho armáde. Jon túto ponuku odmieta. Sam navrhne Johna za kandidáta na Lorda Commandera. V hlasovaní Jon zvíťazí o jeden hlas. Rozhodujúci hlas mu dáva Aemon. Daenerys čelí nepokojom po tom, čo sa rozhodne popraviť bývalého otroka, ktorý zavraždil zajatého člena synov Harpie. Drogon sa ukáže, avšak znovu odlieta nevedno kam. Margaery sa vydáva za Tommena a manipuluje ním, aby poslal Cersei do Casterly Rock. Poza chrbát Lannisterovcov privádza Littlefinger Sansu na Winterfell, kde uzatvára s Boltonom spojenectvo výmenou za to, že si Sansa vezme Ramseyho. Brienne začína trénovať Podricka. V dome Čiernej a Bielej Arya hádže všetky svoje veci do rieky, okrem ihly, ktorú si schováva pod kameňmi. V Čiernom hrade Jon vymenuje Thorna za prvého rangera a posiela Slinta, aby odišiel a opravil Greyguard, ten však odmieta jeho rozkazy, za čo ho Jon sám popraví. Lancel prichytí High Septona v nevestinci a potresta ho tak, že musí prejsť ulicami King's Landing nahý. High Septon sa sťažuje Cersei, ktorá ho však uväzňuje. Stretáva sa s Vysokým vrabcom a schvaľuje činnosť vrabcov. Tyrion a Varys prichádzajú do Volantis, kde Tyriona unáša Jorah s úmyslom priviesť ho Daenerys, aby sa tak vykúpil z vyhnanstva. So Cerseiným súhlasom naboženskí militanti zajmú Lorasa. Margaery je rozúrená, presvedčia Tommena, aby zasiahol, avšak je príliš slabý na to, aby zariadil jeho prepustenie. Melisandra sa pokúša zviesť Jona v snahe presvedčiť ho, aby sa pridal k Stannisovi. Predtým, ako Littlefinger opúšťa Winterfell, pokúša sa presvedčiť Sansu, že jej nehrozí od Ramseyho nebezpečenstvo. Bronn a Jaime sa v utajení vylodia v Dorne. O ich príchode sa však dozvie Elaria, ktorá chce pomstiť Lannisterovcov za smrť Oberyna. Presvedča ich bastardské céry bojovníčky Sand Snakes, teda pieskové hady, aby uniesli Myrcellu skôr ako Jaime. Lorak sa pokúša presvedčiť Daenerys, aby znovu otvorila bojové jamy, no Daenerys to odmieta. Synovia Harpie prepadnú hliadku nepoškvrnených, Šedý červ je vážne zranený a Selmy je zabitý. Brienne a Podrick prichádzajú do hostinca neďaleko Winterfellu. Posielajú Sanse správu, že jej prídu na pomoc, ak to bude potrebovať. Sansa zisťuje, že na Winterfelli je aj Theon. Ramsay ho prinúti, aby sa Theon ospravedlnil Sanse za svoje činy. Tormund prijíma návrh na spojenectvo divokých s nočnou hliadkou, vďaka čomu sa budú môcť divokí usadiť južne od múru. Jon Snow súhlasí, že sa vyberie s Tormundom do Hardhomu. Stannisova armáda opúšťa Čierny hrad a smeruje k Winterfellu. Šedý červ sa zotavuje zo zranení a pritom sa zbližuje s Missandei. Daenerys na oplatku za útok synov Harpie necháva uväzniť merenských šľachticov a jedným nakrmi svojich drakov.
Neskôr ju Lorak presvieča, aby znovu otvorila bojové jamy a rozhodne sa za neho vydať, aby tak spolu priniesli mier. Tyrion s Jorahom sa plavia cez Valyriu, preletí okolo nich Drogon a napadnú ich kamenní ľudia. Podarí sa im uniknúť, avšak Jorah sa nakazí chorobou zvanou Grayscale, teda šedé šupiny. Hughar ukazuje Arii tváre všetkých ľudí, ktorí zomreli v dome Čiernej a Bielej. Jaime a Bronn sa dostanú v Myrcele, kde sú však napadnutí piesočnými hadmi. Boj prerušia Dornské straže, ktoré všetkých uväznia. Jorah a Tyrion sú zotročení. Tyrionovi sa podarí presvedčiť otrokárov, aby ich vzali do bojových jam v Merene. Littlefinger informuje Cersei o pláne Boltona vydať Sansu za Ramseyho a o pripravovanom útoku Stannisa na Boltona. Snaží sa ju presvedčiť, aby mu povolila vziať rytierov Vale do Winterfell, aby sa tam vysporiadal so zbytkami armády, ktorá zvíťazí. Za odmenu požaduje, aby ho Cersei menovala správcom Severu. Olenna sa vracia do King's Landing a informuje Cersei, že uväznenie Lorasa ohrozuje ich spojenectvo. Počas Lorasovho vyšetrovania on aj Margaery popierajú jeho homosexualitu. Prostitút Olivar však spochybní ich svedectva a Margaery je zatknutá za klamanie bohom. Sansa je vydatá za Ramseyho, ktorý ju znásilňuje pred Theonom. Jon Snow odchádza s Tormundom do Hardhome. Aemon zomiera. Gilly je napadnutá dvoma strážcami. Sam sa ju pokúša ochrániť, avšak neúspešne a útočníci sa stiahnu, až keď prichádza Ghost. Sam poruší svoju prísahu a vyspí sa s Gilly. Sansa požiada Theona, aby jej pomohol s útekom. Rick, smraďoch, to však odmietne a informuje Ramseyho. Melisandre sa snaží presvedčiť, aby Stannis obetoval svoju dcéru pánovi svetla, tento však odmieta. Jorah v gladiatorskom súboji poráža súpera a odhaľuje svoju identitu Daenerys a že jej priniesol darček v podobe Tyriona. Myrcella povie Jaimemu, že si chce vziať za muža Doranovho syna Tristana. Vysoký vrabec odmieta požiadavku Olenna na prepustenie Lorasa a Margaery a neskôr zatkne aj Cersei za jej incestný vzťah s Lancelom. Cersei sa odmieta priznať, aj keď ju mučia odpieraním vody. Hughar dáva Arii úlohu, aby sa vydávala za predavača ústric a pritom sledovala muža, ktorý predáva námorné poistenie, ktorý okradol svojich klientov. Theon povie Sanse, že nezabil Brandona a Rickona. Ramsay navrhuje Boltonovi, aby zaútočili na Stannisa ako prvý a žiada o 20 dobrých mužov. Merene Tyrion presvieča Daenerys, aby ušetrila Joraha. Tá ho však znovu posiela do exilu. Jorah sa vracia do Jezan a žiada, aby znovu mohol bojovať. Daenerys ustanovuje Tyriona za svojho poradcu. Snow a Tormund prichádzajú do Hardhome, kde presvedčajú 5000 divokých, aby sa k ním pridali, keď v tom dorazí armáda mŕtvych a zaútočí na nich. Jonovi sa pomocou jeho meča z valyrijskej ocele podarí zabiť bieleho chodca. Avšak Jon s Tormundom a ďalšími preživšími musia utiecť na lodiach. Nočný kráľ potom oživuje všetkých padlých divokých a pridáva ich do svojej armády. Ramseymu sa podarí prepadnúť Stannisov tábor, zničia mu obliehacie stroje, zásoby jedla a pozabíjajú kone. Ten posiela Davosa do Čierneho hradu, aby im poslali zásoby. Stannis neochotne povoluje Melisandre, aby obetovala Shireen. Tá ju upáli na hranici. Jon a ostatní sa vracajú do Čierneho hradu a umožňujú divokým, aby prešli na juh. Doran povoluje Jaimemu, aby odviedol Myrcellu späť do King's Landing pod podmienkou, že s ním odíde aj Tristan, ktorý zaujme miesto v Malej rade po Oberynovi. Bravose Arya spozoruje Mace Tyrella, ktorého sprevádza Trant. V Merene počas súboja v Daznakovej jame je Daenerys šokovaná, keď medzi bojovníkmi spozoruje Joraha. Súboje však preruší útok synov Harpie, ktorý obklúčia Daenerys a jej ochrancov. V poslednej chvíli však prilieta Drogon, odoženie útočníkov a Daenerys na ňom odlieta do bezpečia. Selys sa po obetovaní jej dcery obesí a polovica Stannisovej armády dezertuje. Stannis bitku prehráva a napokon ho popraví Brienne. Melisandre utečie do Čierneho hradu. Sansa sa pokúša o útek, ale je prichytená Ramseyho milenkou Mirandou, ktorú Theon zabíja a spolu utekajú. Cersei sa priznáva k incestu s Lancelom a je prinútená kajeť sa tým, že prejde na ulicami King's Landing.
Jaime, Myrcella, Bronn a Tristan vyplávali z Dornu, avšak Myrcella čoskoro umiera, nakoľko ju stihla otráviť Elaria. Arya vnikne do bordelu a zabíja Tranta a keďže tým porušila pravidlo mužov bez tváre, Hughar ju potrestá oslepením. Varys dorazí do Merenu, kde vládnu spolu s Tyrionom, Šedým červom a Missandei. Naharis a Jorah sa vydávajú na výpravu, aby našli Daenerys, ktorú medzi tým zajala horda dotrakov. Sam s Gilly odchádzajú do Old Townu, kde má Sam študovať za majstra. Časť nočnej hliadky na čele s Thornom je nespokojná s Jonom a jeho rozhodnutiami a tak ho vylákajú a zavraždia. Na dnes to bolo všetko z nášho špeciálneho dielu unikátnych informácií. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni sa prihlásiť na odber, zapni si upozornenie na nové video, dať like alebo palec hore, napíš nám aj komentár k tomuto videu a nezabudni aj na zdieľanie.